Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vzdušný element, pre znamenia ako blíženci, váhy a vodnári, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vzduchu. Keď vstupujeme do vzdušného elementu, vstupujeme do sveta mysle, komunikácie, rozhodnutí, slobody a nových perspektív. Po energii júna, ktorá vás učila uvoľniť mentálny tlak, prichádza júl s veľmi silnou témou. Čo sa stane, keď si dovolíte prestať pochybovať o sebe? Mnohí z vás môžu počas júla pocítiť výrazné mentálne uvoľnenie, ako by sa niečo, čo vás dlho zaťažovalo, začalo konečne rozplývať. Niektoré odpovede, ktoré ste hľadali celé mesiace, môžu prísť nečakane, jednoducho. Nie preto, že sa zmenil svet okolo vás, ale preto, že sa mení spôsob, akým sa naň pozeráte. A práve toto je energia vzduchu v júli. Nový pohľad, nová perspektíva, nové možnosti. Mnohí z vás môžu riešiť dôležité rozhodnutia. Práca, vzťahy, presťahovanie, nový projekt, nový smer. A zaujímavé je, že tentokrát budete vedieť oveľa presnejšie, čo chcete. Niektorí z vás si začnú uvedomovať, že celý čas poznali odpoveď, len si neverili. A práve dôvera vo vlastnú múdrosť bude jednou z hlavných lekcií júla. Môžete cítiť väčšiu potrebu slobody, nie úteku. Slobody byť sami sebou. Slobody hovoriť pravdu. Slobody žiť autentickejšie. A práve toto môže priniesť veľmi oslobodzujúce zmeny. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecné energie, kolektívne čítanie, júl, vzdušný element. Téma júl, vzdušný element. Až teraz som si uvedomila, že vybrali balíček s kolibrikmi, čiže vzdušný element, vtáci. Veľmi trefné, ďakujem, Spirit. Takže poďme sa na to pozrieť, aké kolibriky sa vám tu ukazujú, aké sú tu témy na tento mesiac. Takže prvá karta, pierka z nebies. Prichádzajú k vám jemné posolstva lásky a podpory od tých, ktorí vás milujú a od anielov. Takže áno, podpora všetkých tých tímov, ktoré sú v ďalších dimenziách, v iných dimenziách, osoby, ktoré už transcendentovali, ktoré ste poznali, ale aj tímy, anieli, archanieli, strážni anieli a tak ďalej, ktorí vás ochraňujú, sprevádzajú a nasmerovávajú. Toto sú energie, ktoré pracujú pre vás neustále, bez únavy. Tie energie nemusia nič jesť, ani nemusia chodiť spať, pretože nie sú vo fyzickej realite. A teda naozaj 24 hodín, 7 dní v týždni, 365 dní v roku sú vedľa vás non-stop, bez nejakej únavy, bez nejakého súdenia. A naozaj vás neustále len nasmerovávajú. A to sú tie symboly a znaky, ktoré nám v podstate chodia z hora. Čiže keď nájdeme pierko, samo o sebe aj to je presne tá komunikácia, ktorá prichádza od týchto tímov, od týchto energií. Snažia sa vám niečo povedať a je ľahké rozoznať, toto je symbol, toto je znak, toto je niečo, čo mi 5D chce povedať, ale je náročnejšie dekódovať to, čo mi hovorí tu a teraz 5D týmto pierkom. Pierka sú veľkým symbolizmom, zvlášť ak ich nájdeme v priestoroch, kde naozaj prirodzene nepatria. Ak nájdem pierko v spálni a mám perové niečo, buď vankuše alebo pokrývku, tak je mi jasné, že to pierko tam patrí. Ale ak ho nájdem napríklad v kuchyni, kde nič nie je z pierok, tak mi je jasné, že to bol dar, že to je symbol, že to je komunikácia z vyšších, z ďalších dimenzií. A teda potom musím ísť hĺbšie. Čo to znamená? Kde presne som ho našla? Kedy som ho našla? Ak som na niečo v ten moment myslela, na čo som myslela v ten moment, kedy som ho našla? Aké je farby? Ako je veľké alebo malé? A tak ďalej, tak ďalej. To všetko je dôležité
pre dekodovanie toho symbolu, toho odkazu, čo vám chce 5D povedať. Druhá karta, horlivá vízia, wow, to je fantastická energia. A teda podnázov hovorí: ak sa začnete sústrediť, tak váš smer sa vám ukáže. Budete ho jasne vidieť. To je ten lampášik, ktorý tu vidíme. Kolibrík má lampášik a je to veľmi podobné karte Hermit v tarote, pustovníka, samotára, ktorý sa naozaj izoluje od sveta, ide do jaskyne alebo do lesa, do hôr, aby sa izoloval od ľudí a medituje tam, rozíma, snaží sa napojiť na svoje vnútro a ostane tam tak dlho, až kým mu nesvitne ten lampášik, čo vlastne má ďalej robiť, aký je jeho smer, čo je tá ďalšia cesta, ten ďalší krok, ktorý je ten ďalší krok, ktorý má urobiť. A teda áno, horlivá vízia je aj to, že niečo vnútorne cítim, že niečo sa musí zmeniť, niečo ma doslova nakopáva dopredu, ale ešte to neviem definovať. Možno mám znaky, symboly z 5. dimenzii, ale neviem ich dekodovať. A teraz potrebujem naozaj sa stíšiť, izolovať od ďalších ľudí, nediskutovať to s ďalšími, nehľadať na internete neustále, čo znamená toto, čo znamená tamto, anielské čísla a symbolizmy a tak ďalej, lebo ak ma to viac pletie, tak mi to nepomáha. A teda čo musím urobiť v takej situácii? Naozaj stíšiť všetko, utlmiť všetko, izolovať sa a začať sa napájať na seba, sústrediť svoju pozornosť na seba, na svoje dýchanie a teda postupne sa dostávať hlbšie a hlbšie do svojich vlastných úrovní a tam sa samozrejme nájde odpoveď. Tam sú všetky odpovede. Nemusíte hľadať vonku, hľadajte vnútri. Tretia karta je mocný bojovník, silný bojovník. A teda podnázov hovorí: nepripadajte si malí. Ste silnejší, odvážnejší a cennejší, než si myslíte. Je čas napojiť sa na svoj skutočný zdroj sily. Takže áno, ja som to čítala hneď na začiatku, že tu ide o naozaj o to zdravé sebavedomie. O to, že verím v seba a verím sebe. O to svoje vnútro, ktoré musí výjsť von. Ak ste prihlásení na môj newsletter, tak presne je tam v júli téma vnútorná jasnosť. Toto je absolútne o vás. Vnútorná jasnosť. Sú tam cvičenia na dýchanie, ktoré pomáhajú otvoriť vnútornú jasnosť, ktoré samozrejme dávajú do balancie ľavú a pravú mozgovú hemisféru. Máte tam mantru na vnútornú jasnosť, cvičenie na vnútornú jasnosť, vizuálne cvičenie. Je tam viac informácií o tibetských miskách, zvukoch a tak ďalej. Takže definitívne prihláste sa na newsletter na www.siriustarot2020.com. O 5 sekúnd na obrazovke uvidíte okienko, kde si vložíte svoj e-mail a v podstate ste prihlásení. Newslettery sú bezplatné, dostávate 2 za mesiac, jeden 15., druhý posledného dňa v mesiaci a je tam veľmi veľa zaujímavých vecí a každý mesiac riešim iné témy. Takže je to dobré a absolútne tu a teraz je to pre vás veľmi dôležité, pretože je to presne o tomto, čo tu teraz vidíme. Vnútorná jasnosť, to je vaša téma a to naozaj je téma, ktorú ja na jún ešte už aj predstavujem ako niečo, s čím musíme pracovať ako kolektívne vedomie. Takže je tu niečo, milé dámy a páni, čo musí výjsť na povrch. Niečo, čo vám patrí, je to osudom dané. Pozor, čo je osud? Osud nie je niekto niečo tretie, to ste vy. To je vaša vlastná esencia vašej duše, ktorá si určuje isté veci, ktoré by chcela zvládnuť v tejto inkarnácii, v tejto fyzickej manifestácii. A teda, keď sme ako duše, keď sme iba energia, tak máme informácie o všetkom.
minulosť, budúcnosť, prítomnosť, rozumieme celému svetu, existencii, tomu božskému vedomiu a tak ďalej. A v tej božskej inteligencii máme potom aj nadhľad nad tými všetkými zemskými veciami, ako teraz sa možno viac zaoberáme tým, ako si zarobím, ako si kúpim toto, ako si kúpim tamto, ale keď sme bez toho fyzického tela, tak toto vôbec neriešime. To sú problémy, ktoré sa nám zdajú absolútne redundantné, vôbec im ani možno nerozumieme, sú nám absolútne cudzie, ale tam vlastne vidíme to gro tej podstaty, esencie tej duše a toho, že sa musí učiť cez tú fyzickú manifestáciu, cez to fyzické telo sa tu musí niečo naučiť, aby sa zvýšila jej vibrácia, aby sa posunula ďalej vo svojej evolúcii a tam vidíme tie veci a tu vidíme zase tieto maličké detaily, ktoré sú nepodstatné a keď sme teda v tom energetickom tele, tak si určujeme v tomto živote alebo v ďalšom živote by som chcela, aby som sa stretla s touto energiou, pretože tej dlhujem niečo, tej dlhujem tamto, ale naopak chcem sa stretnúť aj s tou a dať jej príležitosť vyrovnať ich dlh, pretože aj toto musím samozrejme dovoliť, nie len príjmať, ale aj dávať. A teda potom si poviem, chcela by som zažiť takúto skúsenosť, pretože viem, že táto skúsenosť bude viesť k môjmu rýchlemu zobudeniu. Napríklad, že mi zomrú rodičia veľmi skoro. A zrazu ja viem, že ako malé dieťa začnem byť viac spirituálna, pretože tu nebudem mať tú oporu, tú výživu, ktorá by tam mala byť a tým pádom začnem veľmi skoro už meditovať alebo napájať sa na seba alebo komunikovať s týmito rodičmi v iných dimenziách a rozumieť tomu, že sú tu tie iné dimenzie. Preto si vyberáme ťažké detstvo, pretože sa chceme čím skôr dostať na túto os spirituality. A teda ak niekto dnes má 50-60 rokov a vlastne je 100% 3D, verí iba tomu, čo vidí v televízii, napríklad v správach, čo je, tak je to veľmi ťažké pre túto osobu, pretože tá frikcia, ktorá tam je vnútri, že tá duša chce výjsť na povrch, ale ten mozog, tá logika ju stále ubíja dole ako kladivo, ubíja klinec, tak je to naozaj, tá frikcia je taká veľká, že môže spôsobovať dokonca nielen emočné výkyvy, ale aj fyzické bolesti. Naozaj tak rýchlo sa teraz vlastne zvyšuje planéta Zem, pretože to vedomie naše, tá kolektívna inteligencia sa zvyšuje veľmi rýchlo. Vnímate, aj čas ide rýchlejšie, než ste ho vnímali ako deti. Toto nie je náhoda, toto nie je ilúzia. Toto je realita. A čo to znamená? Znamená to, že sa ľudia rýchlejšie budia. Sú rýchlejšie intuitívni, sú rýchlejšie a hĺbšie intuitívni, empatickí a teda celkovo tá rýchlosť, ktorou sa zvyšuje naša vibrácia, je teraz super rýchla. A táto rýchlosť je pre niekoho veľmi bolestivá, pretože ak sa niekto nedokáže na tento vlak, ak nedokáže naskočiť na tento vlak niekto, tak vlastne stojí v tej stanici, ale tá stanica je nestabilná, nie je to niečo, že to stojí, to je niečo, čo sa hýbe a on má pocit, ako by tam bolo nejaké zemetrasenie, on sa tam vlastne iba kýva doprava, doľava a je na nejakom neistom, nestabilnom povrchu, ale ten vlak už ušiel. A to je samozrejme miesto, kde nikto nechce byť. Takže je veľmi dôležité na sebe pracovať. Je veľmi dôležité začať konečne meditovať. Je dôležité si zvyšovať vibráciu. Ak som lenivá, OK, tak si dám niekomu, aby mi robil reiki. Ak nemám na to trpezlivosť, tak začne minútou meditácie, potom 2 minútami. Vypracujem sa za rok, za 2, za 3 na 20 minút, čo je ideálne. Ale musím niečo začať pre seba robiť. Ak je tu nejaká práca, ktorú by sme mali robiť, to nie je tá práca, ktorá vám dáva peniaze na účet, ale práve táto práca. A viem, že sa vám to teraz dá úplne, OK, Kate, ty si dobrá, ty si tuto takto hovoríš, ale kto bude živiť moje deti, kto mi zaplatí účty, bla bla bla. Stále to znamená, že ste v 3D energii, že ste sa nechali vcucnúť do toho systému, čo nie je ani dobré, ani zlé, ja toto nesúdim. Je to miesto, kde sme boli všetci. Niekedy, na nejakej fáze nášho života. A ešte mnohí sme v týchto fázach. Avšak je dôležité začať vnímať aj to ďalšie. Čím skôr to urobím, tým lepšie to bude pre mňa.
A tu je niečo, tu a teraz pre vás, vzdušný element, kde naozaj 5D vás doslova nabádza, upozorňuje, posíla vám znaky, symboly, živé sny, komunikácie, ako môže, s veľkou námahou. A chce od vás len to, aby ste mali tú horlivú víziu, tú ohnivú víziu toho, čo ja vlastne chcem dosiahnuť v tejto inkarnácii. Ako osobnosť, ako človek, ale ako aj duša. A začať sa na to napájať, čo to je ten môj ďalší krok, čo to je tá moja spirituálna evolúcia, čo to je úspech v mojom živote. Definovať tieto termíny. U každého to bude niečo iné a neexistuje správne alebo nesprávne. Akokoľvek sa rozhodnete, čokoľvek si stanovíte, vždy máte pravdu v tom čase, kedy sa rozhodnete, kedy si to stanovíte. A ste silná osobnosť, máte na to, nebojte sa. Hlavne osloboďte sa od strachu, osloboďte sa od pochybností, či ja to dám, či ja to zvládnem. Hej, možno niekto je v toxickej práci, kde už dlho nechce byť. A 5D vám hovorí, zbav sa toho, už ťa to tam nebaví, máš tam zlé vzťahy, sú tam intrigy, alebo ja neviem, aká toxická vec tam beží, alebo robíte príliš veľa, zarábate príliš málo a jednoducho vás to už neoslovuje, už sa nestotožňujete s tým miestom a s tým, čo sa tam deje a viac vám to berie, než vám to dáva. Toxická situácia, čiže 5D hovorí, si silný bojovník a napoj sa na túto energiu. Si silnejší, než si myslíš, si odvážnejší, než si myslíš a máš väčšiu hodnotu, než si myslíš. A teda prišiel čas sa napojiť na skutočný zdroj vašej sily, ktorý je vnútri, tu, v tej srdcovej čakre. Tu je ten zdroj vašej sily, nie je v hlave, nie je v tej korune hlavy, v logike, je v srdci, súcit, empatia, schopnosť milovať seba a druhých. Sebaláska, láska k druhým. To je zdroj vašej sily. Nič iné. Nie číslo na účte. Číslo financií, myslím, objem financií na účte, nie číslo účtu. OK. Poďme ďalej. Prosím, dajte nám teraz tarotové karty. 4 karty, jednu na každý týždeň júla. Čo môžeme teda očakávať? O čom je tento príbeh? Čo je toto veľké, čo sa snaží výjsť na povrch a nemôže výjsť na pierko? OK. Oh my God. Takže iba zistíme, ktoré karty sa dajú do správnej pozície a ktoré ostanú v reverze. Sú tu dve. OK. Takže prvá karta, ona bola taká semi a aj mi hovoria, vysvetlíš aj a presne je to tak. Takže rytier mečov v tomto prevedení, v tejto ilustrácii, ako vidíte kartu, za prvé je tuto pierko, čo je absolútne trefné a teda ďakujem Spirit, že nám dávate takto, že nám doslova hráte do kariet, ak to poviem tak. Takže áno, ona sa väzie na tom pierku, čo sú tie symboly, znaky zhora. O nich sme si už hovorili dnes. A čo robí? Ona doslova akoby je oblak na oblohe a ona ho akoby mazala. Rozumie tomu, že má moc, ak sa dá viesť, ak sa dá nasmerovať tou 5. dimenziou, ona má moc si tvoriť svoju vlastnú realitu. Dokonca až tak, že si dokáže vymazať oblaky z oblohy. Samozrejme je to symbolické, je to metafora, ale rozumiete, čo tým chce 5D povedať. Ak nám veríš, ak sa dáš niesť našim pierkom a nasmerovať sa nami, tak budeš mať takú moc, že dokonca môžeš aj riadiť počasie. Napríklad, hej, to je znova metafora. Ale budeš mať veľkú moc, budeš mať schopnosť napojiť sa na svoj maximálny potenciál a naplniť ho, využiť ho. Začať ho žiť. Nie len ako vízia, nie len ako plán, nie len ako niečo v budúcnosti, ale tu a teraz.
A toto si uvedomíte hneď prvý týždeň júlový, možno týmto čítaním. A teda rytier mečov prichádza. Je to takéto vnútorné vedenie toho, že si uvedomím niečo, aha. A to začína ako prvý krok a bude viesť k niečomu veľkému. Bude viesť k tomuto, že si môžem doslova vymaľovať tú svoju realitu, ten svoj život. Čo chcem, to môžem mať. Od vízie do reality. Druhý týždeň prichádza kráľ prútov. A toto môže byť energia, na ktorú sa napojíte vy sami. Je to niekto, to je tá horlivá vízia, ten oheň, horlivá vízia. To je ono. Prichádza v druhom týždni. Tu je malý aha moment a tu už je presne viem, čo chcem. A idem za tým, pretože kráľ prútov je ohnivé znamenie. Je to človek, ktorý je super rozhodný, silný solar plexus, čiže zdravo sebavedomý. Nebojí sa, je odvážny. Je to perfektný manažer, líder. Nie je to človek bla bla, ale je to človek, ktorý naozaj viac koná, než hovorí. A hlavne je super rozhodný, vie, čo chce a ide za tým. Nikto a nič ho nezastaví. A kľudne to môže vybubnovať, oznámiť celému svetu, pretože on si je tak istý, že ho nikto a nič nepoškodí. Nikto mu nemôže zobrať tú jeho víziu. On ju dosiahne a nezastaví sa, až kým ju nedosiahne. To je tá horlivá vízia. On má tú horlivú víziu. Tu budete presne vidieť, čo to je tá vaša horlivá vízia, čo to je ten môj ďalší krok, ktorý mám urobiť v mojom živote. Ten ďalší posun, tento život je o progrese. Nemôžem stagnovať, pretože veľa ľudí si povie, že OK, tak si vytvorím nejaké pasívne príjmy a to mi bude stačiť. Dajme tomu si poviem, že chcem mať dôchodok, ja poviem teraz naozaj príklad, 2000 eur. A tak budem mať 4 nejaké malé bytiky, každý mi bude dávať 500 eur a to mi stačí. Avšak si neuvedomím, že toto som si rozhodla v 2026 a zrazu do dôchodku pôjdem, ja neviem, 2040 alebo 50. A zrazu zistím, že tá doba sa zmenila a síce tie 4 bytiky mi prinášajú 500 eur každý jeden mesačne, ale zrazu 2000 eur nie je dostatočné, je to málo. A to je stagnácia. Pretože ak ja sa rozhodnem tu a teraz niečo ako finančná bezpečnosť, záruka tu a teraz funguje, nikde nie je zaručené, že bude fungovať o 10, o 20, o 30 rokov. Neznamená to, že niekde zlyháte, budete na tej istej rovine, je tam to číslo, ktoré ste predpokladali, to vyšlo, to ste manifestovali, avšak celkovo ste v mínuse, pretože zrazu 2000 eur nemá hodnotu, ako malo v 2026. A toto, ak sa pozriete spätne, je platné. Čo znamenalo 1000 eur 20 rokov dozadu a čo znamená dnes? To velikánsky rozdiel. A teda toto je veľmi podobné. Ak si ja myslím, že mám nejaké komfortné rozhodnutie a tam môžem stať, tak sa mýlim. Tento život, táto inkarnácia je o progrese. Čiže vy ste už úspešní, vy nemáte problém vo vašom živote, vy ste OK. Ale 5D potrebuje progres, pretože progres je v podstate získať to isté, čo mám dnes a čo je komfortné dnes, to znamená, že musím byť o dobrých 30% viac neskôr v budúcnosti, aby som bola na tej istej úrovni. Inflácia existuje. A inflácia je podľa mňa aj energetická vec. Je to niečo, kde ja si myslím, že môžem ostať na tejto úrovni a prejsť do budúcna. A odpoveď je nie, nemôžeš. Ak ostaneš na tej istej úrovni, v podstate klesáš každý deň. Musíš neustále ísť dopredu. Musíš mať ohnivú víziu a neustále tvoriť. A to neznamená len zarábať peniaze, ale tvoriť. Kreatívnosť, myšlienky, práca na sebe, fyzická, mentálna, emočná. Tu je toho strašne veľa, čo môžeme robiť, aby sme boli v tom progrese. Tretí týždeň, čiže druhý týždeň definujeme tú našu ohnivú víziu. Čo je to ten ďalší krok? Musí tu byť progres, musí tu byť plán a musí tu byť exekúcia toho plánu.
Tu už je tímová práca, 3 mince. Čiže hľadáte ľudí, ktorí vám pomôžu, aby ste mohli naplniť túto ohnivú víziu a urobiť z nej skutočnú realitu. Čiže tu je spoločná práca, spoločne stavajú ten kvet. Hej? To je tá kreatívnosť, hľadanie informácií, spolupráca. Aj keď vidíme, že ona je tu a spolupracuje s vtákmi. Vzdušný element, absolútne silný. Spolupracuje s vtákmi, pretože to je ten symbolizmus tej 5. dimenzie a tých vyšších dimenzií. Čiže ja si myslím, že síce áno, tímová práca, ale nemyslím si, že to bude tímová práca s ľuďmi, ale skôr budete hľadať viac informácií v tých vyšších dimenziách. Pre viacerých z vás to bude takto. Že sa začnete viac napájať do tých vyšších dimenzií a povedať, OK, dobre, takže povedzme si, že tu vyššie dimenzie sú. Povedzme si, že sú tu nejaké anielské bytosti, ktoré sú neustále okolo mňa, nejaké týmy, ktoré mi pomáhajú, nabádzajú ma a tak ďalej, moji predkovia a iní. A plus, povedzme si, že sú ochotné ma nasmerovať, pomôcť mi, aby som získala to, čo získať chcem v tomto živote. Či už je to materiálne, alebo spirituálne, alebo romantické, akýkoľvek sen, akákoľvek vízia, akýkoľvek potenciál. A zrazu začínam viac pracovať s tými vyššími dimenziami. Možno sa s nimi viac rozprávam, možno si robím rituály, možno si píšem niečo na papier a snažím sa nájsť spôsob komunikácie, ako so mnou komunikujú. Možno si pýtam symboly, napríklad ukáž mi toto, ak mám urobiť toto. A tak ďalej. Hľadáte si svoju vlastnú metódu, ako s nimi komunikovať, ako rozumieť a dekodovať tie odkazy, ktoré prichádzajú. A toto je tímová práca. Niečo, čo ste doteraz vôbec nerobili. A 4. týždeň je tu kráľ mečov. Čiže sú tu 2 králi. Jeden ohnivý a jeden váš, vzdušný. Kráľ mečov je... Síce sa volá, že kráľ karta, ukazuje sa nám tu ženská energia. Takže nám tu jasne hovorí o tom, že ženská energia je tá, ktorá prijíma a mužská je tá, ktorá dáva. A ona tu nadrží ihlu, cez ktorú už má prepletenú niť a tá niť je osvetlená. A teda nad ňou sú hviezdy, čo sú tie sny a túžby. A dokonca jedna hviezda aj na tej ihle. Veľmi zaujímavé. A to je presne o tom, že ona si drží ten svoj meč a ten svoj osud a doslova si vytvára tú svoju realitu. Šije si svoju realitu. Svoje šaty, ktoré sú zo svetla, čiže z vyšších dimenzií, definitívne z vyššej vibrácie. A takto sa dostáva postupne k tým svojim snom a túžbám. Začínate byť strojcom svojho šťastia. Je vám to absolútne jasné. Napájate sa na svoju energiu a rozumiete tomu, že áno, ja si šijem šaty. A ja sa rozhodnem, či si ich budem šiť z nejakého lacného materiálu alebo zo svetla, z diamantov a z čoho si ich ja budem šiť. Je to na mne, je to moja slobodná voľba. Ako kráľ mečov toto očakávam, že budem schopná si naozaj vytvoriť tú svoju realitu tak, ako ju chcem. Ona si šije tie svoje šaty tak, ako si ich predstavuje, ako ona uzná za vhodné, ako jej sa páči, nie ako sa budú páčiť druhým ľuďom. A je tu vysvetlenie tejto karty, pretože tu niekde bola jej verzia, ktorá bola sama, opustená. 5 mincí je najnižšia energia, najnižšia vibrácia z celého tarotu. Je to karta sebaľútosti. Človek, ktorý sa cíti, že nikam nepatrí, nikto ho nechce, osirotený. A ona má tu také šaty, pozrite sa, aké sú jej šaty. To je presne ten oxymoron, tie 2 absolútne extrémy. Čiže tu je to, kde ste boli a tu je to, kde budete. Ale už teraz v júli, 4. týždeň júlový, budete v tejto energii kráľa mečov. Kdežto boli časy, kedy ste boli touto opusteným stromom, ktorý nemal lístky, ktorý bol studený v zime, snežilo na ňu, mala holé celé plecia, takže jej určite bola zima, jej šaty boli celé dieravé, bola iba tá kostra tých šiat tam bola a držala trňový
kvet v rukách, samozrejme tiež bolestivé držať ružu s trňami v rukách, takže nevidíme tu síce krv, ale je nám jasné, že sa určite popichala na tejto rúži a je veľmi smutná, je sama, je v tej zime, je tam chlad, je polonahá a je absolútne pripravená transcendentovať, pretože ju nič nebaví, nemá žiadnu motiváciu, nemá vôľu, prečo žiť a prečo ísť ďalej. Toto je energia, v ktorej ste boli. Niekedy. Minulý rok, pred mesiacom, pred týždňom, to je jedno. Tu ste boli a tu budete. Pretože niekedy nás práve táto energia vyprovokuje k tomu, že si povieme, takto sa ďalej ísť nedá. Buď ja tu a teraz budem transcendentovať, čiže zomriem, alebo musím sa úplne zmeniť a ísť od nuly a naozaj napojiť sa na to pozitívne a začať manifestovať. Zobrať život do vlastných rúk a naozaj niečo pre to urobiť. Buď sa vzdám a koniec, odpojím sa, alebo začnem bojovať. A rozhodujete sa bojovať. Ale z tohto bodu ste vyšli. Vyšli ste z bodu, že si nič nezaslúžite, že nie ste dostatočne dobrí, z tej samoľútosti sa dostávate do energie kráľovnej mečov, ktorá si vie krásne vyjadriť svoju vlastnú vnútornú pravdu, nemá problém komunikovať, nehanbí sa za to, čo chce, ide za tým, pozerá sa do budúcnosti ako on. To je tá ohnivá vízia, on sa pozerá rovno do budúcnosti a nikto a ničo nezastaví. Ale robí to v súlade s 5D. Robí to s tým nasmerovaním, ktoré tu príde hneď začiatkom júla. To pierko. Wow. Absolutne fantastické čítanie, takže prosím spýtať, aká je posledná rada. Čo teda radíte? Čo radiť? Tak táto vypadla hneď. Znova to isté nasmerovanie. To the sea. Takže v prvej rade číslo 7. Osud. Toto je váš osud. To, čo ste si sami určili predtým, než ste sa narodili do tohto fyzického tela. Ona si teraz číta knihu. A prečo si číta knihu? Prečo relaxuje? Pretože už si nasmerovala tú šípku, kam chce ísť. A ona už nemusí neustále sa pozerať, či tam pôjde alebo nie, pretože dôveruje tomu, že táto 5D nad ňou, táto tvár, bude dohliadať na to, aby sa táto šípka nepohla, aby šla tým správnym smerom. Ona už robiť nemusí nič. A karta sa volá do mora. Čiže áno, možno niektorí z vás aj pôjdete na dovolenku, čo je jasné v júli, veľmi vysoko pravdepodobné, ale toto je symbolizmus toho nasmerovania. Ak ja si na tej loďke nenasmerujem tú šípku, neurčím ten smer, kam chcem ísť, tá loďka veľmi, veľmi vysoko pravdepodobne stroskotá. Narazí na nejaké kamene a stroskotá, pretože nebol jej daný smer do nejakého organizovaného prístavu, kde môžem pristať pokojne a bezpečne. Čiže možno doteraz ste žili v chaotickom živote, kde si život s vami robil, čo chcel a brali ste to tak, že čo príde, s tým sa popasujem, ja to dám, zvládnem to, a nech sa deje, čo sa má. Život je utrpenie, ale nikto to nemá ľahké a stále ste si len hovorili, ako ste si ospravedlňovali tie ťažké, náročné situácie životné, že to je OK, že to dáte. A dali ste to. Ale prišli ste do bodu, kedy ste mali pocit, že už možno to viac nebudete chcieť dávať. Že už nemá zmysel toľko utrpenia niesť, to také veľké bremeno niesť na svojom chrbte. A zrazu sa začne všetko meniť, pretože ako náhle ja mením svoje myšlienky, ako náhle ja mením svoje emócie, ja mením svoju realitu. A tu je zlom, tu je zmena. A tá prichádza definitívne v spolupráci s 5D, čo znamená v spolupráci s vašim najvyšším dobrom. Čiže toto je presne to, na čo ste čakali, ten zlomový bod, ktorý prinesie príjemnejšiu budúcnosť a niečo, čo si skutočne veľmi, veľmi zaslúžite, milé dámy a páni. Toto nebol ľahký život. Doteraz ste to nemali ľahké, to ja vidím. Ale prichádza zmena. Veľmi pozitívna zmena. Máte sa na čo tešiť. Konečne sa napájate na svoj osud, ktorý, verte mi, ste si určili sami a verte mi aj to, že by ste si neurčili nič zlé. Toto si nikto neurčí. Toto si nikto neurčí, ale mnoho ľudí spadne do tejto energie, pretože si nepamätá to dobré, čo si určil. A tam už je to presne na vás. Ako ste silní, aby ste sa z tejto energie dostali do tejto. A vyzerá to, že máte všetko na to, aby ste to teraz v júli dali.
Takže, milé dámy a páni, tento mesiac nie je o tom, aby ste našli všetky odpovede. Je o tom, aby ste začali dôverovať tomu, čo už dávno nosíte v sebe. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednať reiki liečbu na diaľku. Video o reiki uvidíte o chvíľku na obrazovke vľavo hore. Dozviete sa tam viac o tom, čo vlastne reiki je, pre koho je určené, ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov pomocou reiki, taktiež existuje na to video, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy reiki a kurzy tarotu taktiež bežia v plnom prúde. Kozmetika J.K. Janik. Vedeli ste, že práve leto patrí medzi obdobia, keď pokožka starne najrýchlejšie? Nie kvôli veku, ale kvôli slnku, dehydratácii a poškodeniu ochrannej bariéry pokožky. Preto počas leta nepotrebujeme pleť čistiť, potrebujeme ju predovšetkým vyživovať, regenerovať a chrániť. Omniessence obsahuje prirodzenú ochranu približne SPF 6, ktorá podporuje prirodzenú obrany schopnosť pokožky počas bežného denného pobytu vonku. Po kúpaní alebo výraznom potení je však potrebné produkt znova aplikovať. Ak vás trápia pigmentové škvrny alebo chcete počas leta podporiť rovnomernejší vzhľad pleti, siahnite po Omniessence Silk po hodvábe. Okrem výživy a regenerácie pomáha redukovať viditeľnosť existujúcich pigmentových škvrn a podporuje zdravší a zjednotenejší vzhľad pokožky. Osobne ja počas dňa používam Omniessence a večer siaham po Omniessence Silk, aby sa pokožka počas noci regenerovala po slnečnom zaťažení. Ak by ste si mali na leto vybrať len jeden produkt, vyberte si Omniessence Silk. Vaša pokožka nepotrebuje viac produktov, potrebuje len tie správne, prírodné a plno vstrebateľné produkty. Viac info nájdete na www.jkjanik.com. Ak si dáte aj lomitko.sk, tak máte aj stránku v slovenčine, alebo na web stránke uvidíte aj jazyky, môžete si vybrať. Objednávky a otázky píšte na siriustaro2020@gmail.com a môžete sa prihlásiť na newsletter tu na web stránke siriustaro2020.com, ako som vám už predtým povedala. Prajem vám jasný, slobodný a inšpiratívny júl v energii vzduchu. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.